Hello, dneska je špeci deň, lebo ideme do Banskej Bystrice točiť futbalové video s Marekom Hamšikom a jeho synmi. Trošku si ideme, trošku jak sa hovorí, si ideme, neviem rozprávať. Trošku ideme si zasúťažiť, vyskúšame nejaké tie rôzne challenge natočiť a ja vás berem so sebou, že Reku ide vyskúšať tento format videí, skoro nezostrihaný, že ako to bude vyzerať na YouTube. Samozrejme, nemôžeme vynechať ani hot dog a môžeme rovno vyraziť na cestu. Ideme za týmto pánom. Ideme. Dneska som trošku rozbitý, lebo ešte včera večer som schytal takú extrémnu ranu do hlavy. Trošku ma bolí oko na to. Nevyzerám ešte ako nejaké monštrum našťastie, takže ako tak je to v pohode, ale tak no, som zvedavý. Či to nebude horšie, ale snad nie. S jedným okom by si to malo dať. Dám, keď tak budem hrať iba s jedným okom, budem jak pirát. Pomaličky už sme pred Banskou Bystricou. O chvíľku sa blížime asi ďakých pol hodinu, tri štvrte hodinu a sme v Hamšik Academy, kde máme v pláne natočiť video práve s Hamšikovými synmi. Ideme ich, jak sa hovorí, vyškuliť futbalovo. Nech Hamšik ich potom poriadne vytresce na ihrisku, že chlapci, musíte viacej trénovať. Ja že by po challenge ešte chodili behať, hej? No, však tresty. Už budú mať trest určite. Takže jednoducho, keď vyhráme, velice dobre vyhráme, určite vyhráme. My sme sebavedomí, máme to zdravé sebavedomie v sebe, jednoducho. Ukážeme im, že... Inak to je dosť divné sa takto ukazovať pred 10 ročnými. To je jedno, hej? Aj my sme boli mladí. Ty vole, to je normálne, že Hulk. Wow. Dobre, to stačí na okážku. Podľa mňa... Už normálne, už som vysílený, už ruky už mám odpálené. Tak toto zatiaľ tu dočasne vyzerá v Hamšik Academy. Vidím, že tu ešte ďalšie ihrište. Tu je ešte jedno ihrisko, tam vzadu ešte jedno, ktoré sa asi stavia, tam je vzadu ešte jedno a tu na ešte jedno také veľké. Takže je to tu poriadne vypimpené akože. Trávnik vyzerá na prvý pohľad špičkovo, tak som zvedavý, že ako sa na ňom bude kopať. Som celkom zvedavý. Necháme sa prekvapiť. Najviac sa mi páči táto striedačka. Čo tu je? Poriadna striedačka. Alebo to je tribúna možno, vieš? Takže dostali sme info, že budeme presne na tejto poľke. Poľke, čakáme už iba na ľudí, ako som spomínal. O chvíľku si to tu ideme pomaličky rozložiť, niekto to máme ready. Toto asi bude problém, nie? Čo máš za kopačky, halo? Aby som mu toto nezašpinil. Normálne mi je zle. Ja, to sa nebude hnevať. Očisti si ich nejako. Kokos, normálne Eleven Team Sports. Kokos. Eleven Team Sports. Vlastne vidíte, ako sa darí franchise v Banskej Bystrici. Jasné, najviac. Čauko. Čau, normálne, nevieš doštartované? Čo si? To je iný tuning. To je podľa mňa o 20 koní navyše, keď tam dal tú nálepku. On si nainštaloval akože taký akože anti-systém proti agresívnym vodičom, ktorí oserú za neho, čo sú za ním. Tak teraz uvidíš. Však skoro si ho ošplichal. Ja som sa prednú ošplichal, ja som najprv dal predné. Pane Bože. Test ihriska na Hamšik Academy. Strašne sa mi páči, aké to tu je obrovské, ten roh proste, tu na normálne aj ten najviac náročný človek, proste ktorý kope rohy, tak práve tu na, toto je jeho miesto. Tu sa nemôže sťažovať, tu na je dosť veľa miesta. Aké máš prvé dojmy z trávy? Prvé dojmy sú veľmi pozitívne, pripomína mi to trávnik Dúbravke, je veľmi mekučký. Novúčičky. Obsahuje presne to, čo potrebujeme. Tá štruktúra toho ihriska je presne taká, aká by mala byť. Dobre, už prestaň hovoriť. Proste rucho je to dobré ihrisko. Áno, je to proste dobré ihrisko. Každú stredu. Čau. Čauko. Ahoj, čauko. Pozdrav, si pripravený? Čau.
Skladajte sa, brezlizky. Čauko. Nazdár, čau. Čau. No. Ktoré sa majú spraviť? Teba potrebujeme na dôležitú vec. Hej. Jasné. No. Ja som rozhodca, hej. Ty si najdôležitejší člen tohto celého. Teda, s Robom. Ale ja ťa budem mať na kamere iba na ostru. Ty to budeš len akože komentovať, tak ako to vieš. Hej, hej. Čas na prezúvanie. Ideme na to. Pane Bože. Ďakujem všetko. Pove. Poď, makaj. Nemôžeš to podceniť. Prípravu. Máme pána hospodára. Môže nám to odniesť kľudne do stredu. Ako povieš. No, sme po challenge a... Však veď sami uvidíte potom v mojom videu hlavnom a... Nie, to bude, no, potom sami uvidíte, no, ako sme dopadli. Ahojte, ahoj. Majlo, to je Majlo. Ahoj, aký Majlo? Ahojte, čaute. Jasné. Čaute, môžete všetci, jasné. No, takže už odchádzajú. A my odchádzame s natočeným videom, sami uvidíte na hlavnom kanáli, ktoré ešte vyjde. Že čo to vlastne bolo zač. Áno, uvidíme sami, necháme sa, nechajte sa prekvapiť, takto asi, nechám, takto to nechám, no.